Ahoj David, gratulujem ti k dnešnej kolekcii, ktorú dneska ukážeš. Čo by si nám vedel o nej povedať? Že snažil som sa pretlačiť môj štýl do telky. Trošku to skomerčniť, ale som to ja, je to to, čo mám rád a neviem, čo viac k tomu povedať. Super, máš k tomu nejakú myšlienku, alebo si išiel freestyle? Vieš čo? Snažil som sa každý kúsok, čo tam je, urobiť na nejakú tému, ako keby. A je to všetko, ako keby, čo mám rád, taký zluk toho všetkého. Graffiti, šport, college veci a tak, takže... Super, ďakujem. Akú pesničku počúvaš non-stop na repeate? S akým zahraničným menom by si chcel feat? Kto má podľa teba najväčší drip na československej scéne?